Čestovaný pán predseda. Приємно нам, що ми днеска маємо можливість бути тут у вас у гостях, у вашому руському домі, у руському керестурі. Дуже би інтересувало русинів як на Подкарпатті, так і в цілому світі. Як це починало, як це фундувала фактично ваша організація? Znači, naša organizacija nosi imenu Ruska matka. U prekladu na srpski bi to bilo Matica Rusinska. Predtým, jak mi osnovali Rusku matku, Maticu Rusinsku, mali sme príklad u Serboch. Oni ešte pred 150 rokami pravili svoju organizáciu. U Budimpešti to robené a volali ju Matica Srbska. A 1990 roku perše pred nami registrovaná, spravená i Matica Slovenska. Znači, žitelje Slováci u Vojvodini mali potrebu za takvu organizaciju i da meseci pred nami formovali takvu organizaciju i mi mali takvu potrebu, da sme 28. decembra 1990 roku napravili 1980 roku napravili takvu organizaciju i registrovali ju pod menom Ruska matka, s tim že treba razumjeti, že toto Ruska znači Rusnacka, mi za sebe utoríme, že sme Rusnaci, a zname, že to termin u nas znači Rusini. Znači, bola potreba, že by sme takvu organizaciju napravili so ciljom očuvanja identiteta Rusnacov, Rusinov, u Srbiji. Z ohľadom, že sme u prešlim periode, dok bola Jugoslavija, nemali taký problemi, mi vše boli pripoznati, vše mali svoje prava, ništo nam ih nigda nie zagrožoval, nigda, ali jak nastal novi čas, jak se rozpadovala Jugoslavija, taka potreba nastala i već kad sme organizovali našu organizaciju i ona nam tota, ktorá unapriamuje i okončuje všetky aktivnosti na očuvanju identiteta, a prvenstveno to robíme pre poriadne školy na osnovnim úrovňu, 8-ročnim základnim školy, potom u gimnaziji na ruskim jazyku, to u ruskim keresture máme, jediná je na Švece, i na filozofskim fakultetu máme tiež oddelenie rusinistiky. U Novým Sáze už 35 roky. Potom pre kultúru, pestovanie kultúrnych aktivností, pre spievanie, hrania i všetko dôl, máme i profesijný teáter, no a tiež tak i pre u vydavateľstve, u informovaní u vydavateľstve, znači máme drukovanie noviny, Ruské slovo i druhý časopisy, máme radio i televízia Nový Sad, robí každý deň majú programy i na našim jazyku. Пан predseda, a oficiálno коли je datum zasnovania Ruskої матки? 28. december 1990 roku. Я знав, що ви празднуєте День Руснака. Tak, 17. január. A to deň, kedy podpísaný ugovor o doseľovaniu Rusinov do tých krajov. Znači, to ugovor podpísaný zo úrovňa tedišnej carici Mariji Terezii i on obezpečoval, že by se tedy bola pustá zem tu i močára na pustaru kerestu, že by se tu dosedeli 200 ruských grekokatolíckých familií. I to porobené u tých prvších rokoch, i abeska bolo i dalej predlžovania, i se doseľovania, i kerestul vyrosnul na tej pustari, ale z ohľadom, že tu bola močára, to bola baš plodná zem. Čárna i plodná zem, i ona umožňovala, že by číslo Rusnácov, Rusínov tu roslo. Takže zo Zurského kerestura rozseľovali do druhých baláloch, mestoch u okolí. Tak máme dneska Rusnáci žijú v 18 mestoch u Srbiji, znači od većih, ajde najspomnem Pula, Verbas, Kocur, Đurđev, Žabelj, Subotica, Nové Orahovo, Novi Sad napevno,
i gospodinci da jedni drugi, ali sme mali i vyseľovania, my hovoríme za Dunaj, a to do terasnej Republiky Chorvátskej. Našo rozseľovanie i tam, počalo vyseľovanie do Starých Jankovcov, a odtamal vecka do Petrovcov, do Miklosevcov, do Vukovaru i Vinkovcov. Кілько тебе у Керестурі приблизно, по последнім спису на людей, кілько десь тебе є руснаків? 5200 žiteľov a 98% Rusnáci. Znači 5000 okrugo rakujeme, že tu žije telo Rusnácov. Ale náš rod, hvala som ja rozsedený, znači máme so každým našim mestom rodu a jedno Rusnácov je 14905. Пару слов, які би сте хотіли повісти руснакам на Подкарпаттю? Mne bardzo milo, že som upoznal kraj Podkarpatie, že som upoznal Horody i Valály i že som upoznal ľudí. Trímam, že Rusíni na Podkarpatiu bardzo dobrí ľudia i trímam, že vypadalo, ale bez ohľadu. Rusíni čestní ľudia, čestný národ i musia sa s pomocou našej organizácii, jak Svetového kongresa, Rusnácov, Rusínov, Lemkov i druhých organizácií, ktoré tým napriame budú robiť, treba, že by sa založili i vytvorili právo na očuvanie identiteta, svojho vlastného identiteta, znači rusínstva. Naša výmoha stojí, že potreba, že by Ukrajina pripoznala Rusínov jak okremný národ, okremnú menšinskú nacionálnu zajednicu i toti práva, ktoré by boli regulovaní so primeňovaním odredboch Európskej povely o regionálnych alebo menšinských jazykoch. Ja o nej už na Daskeľo zavodi besedoval. To nie je obsiažný dokument, alebo veľký, ale je bardzo dobrý i bardzo vážne, že on tretira bez ohľadu, aký národy veľký alebo malý, majú jednaké práva na vyjašňovanie, že kto sme, čo sme, i na obezpečovanie možností za očuvanie identiteta. Identitet čuváme prez prosvitu, obrazovanie, prez kultúru, prez informovanie i uriadové chasnovanie jazyka i písma. I to, jak lepom, sviate písmo za všetky národy u Európy, tak to musí byť i u Ukrajiny. Дякую за файні слова, всього вам ліпшого. Дякую.